Ahoj, ja ťa zdravím. Tu je Katarína Amita Holubová a poznáš ma aj možno pod prezývkou Rybiška. Poďme dole. Tento videonávod som sa rozhodla natočiť preto, aby si vedela, ako sa dostaneš do tohoto kurzu. Vyplníš si všetky tieto údaje. Ja už to tu mám. Holubová. Mobil, ulica. Takže mám to vyplnené. Pridám si ešte, keďže nemám doma dna, nemám doma všetko, čo k tomu potrebujem, pridám si. Tu potom nižšie si ešte vieš pozrieť, ako vyzerá balíček s pedigom, balíček bez pedigu. Ja si zadám bankový prevod, vy si zadajte, môžete si zadať aj podľa banky, akú máte. A ja si zadám bankový prevod, aby som mohla ďalej urobiť toto video. No a objednávam s povinnosťou platby. Odosielaš si objednávku. Takže teraz potrebuješ prejsť do svojho e-mailu, kde ťa už čaká tvoj e-mail a tu máš všetky informácie, s ktorými môžeš pracovať, keď si zadaš takisto bankový prevod ako aj ja. Tu máš číslo účtu, tu máš lomeno za účtom a keď si z Českej republiky, zadávaš toto isté číslo účtu, ale za lomitkom dáš týchto 2010. Takže to máš ako domácu platbu. Teraz ti prišla po zaplatení faktúra. Dobrý deň, zasielame vám faktúru, číslo a máš tu číslo svojej faktúry. A tu máš v prílohe zasielam doklad o prijatí platby. A tu si môžeš otvoriť svoju faktúru. A tak toto vyzerá. No a teraz, ako vidíš, príde ti e-mail, vstup do facebookovej skupiny Majster uzávierok. Mne to prišlo do hromadnej pošty, takže musíš si to aj ty nájsť, či to budeš mať v spame alebo v hromadnej pošte. Klikneš si na tento e-mail, vojdeš dnu, klikneš na vstúpiť do facebookovej skupiny. Otvorí sa ti facebooková skupina Majster uzávierok a ja ťa tu už schválim. A už môžeš začať pliesť knapovú uzávierku. Tu už tu máš otvorenú. Pozri, takto si sem klikneš. A ideš úplne na spodok. A tu už máš informácie, čo k tomu potrebuješ. Pustíš si video, pustíš si ďalšie video, ďalšie. A pekne podľa tohoto videa si upleteš knapovú uzávierku. A ja sa už teším, ako nám ju sem pridáš a ako sa nám s ňou pochváliš. Ahoj, teším sa na 1. október a do pletenia.